Vydrž! Hej, zostaň pri vedomí! Dnes nikto z nás nezomrie. Ešte pár sekúnd. Máme tu strieborný poplach! Vedie skupinu, ktorá sa venuje vlámačkám. Zvyšok jeho partie ušiel. Nemáme pus, musíme ho začať oživovať. Otvorová tyč mu prešla cez hrud. Väčšinou nikto neprežije. Ak zomrie, zomrie aj rukojemník. Doktori. Dnes o 20:10 na Wow.